Je tu ďalší diel série Turecky zjety. Je tu séria, v ktorej sa momentálne venujem datívu. Vtáci idú na juh. Ginej je juh, Ginej je na juh. Mačky prichádzajú do našej záhrady. Mačky do našej záhrady. Bahče je záhrada. Bahče mis je naša záhrada. A bahče mize do našej záhrady. Bara gidiyorum. Idem do baru. Bar, bara. Beží z domu do záhrady. Z domu. Ablatív el evden. Do záhrady. Bahčeje. Bahčeje. Bahče spojovacia hláska je a koncovka v datíve e. Evden bahčeje. A beží košujor. Mohli by sme tam dať aj kadar až z domu až do záhrady beží. Ja vyberám vždy tú najkratšiu možnosť, takže kadar vynechám. Košujor. A s kadarom by to bolo takto. To kedy si bol maďarskú János Kádár. Hayvanat bahçesine gidiyoruz. Ideme do zoo. Zoo je hayvanat bahçe si. S tým si. Hayvanat bahçe si. No a potom v datíve nedávame spojovaciu hlásku j, ale n, pretože máme koncovku privlastňovaciu v tretej osobe. Bežíme smerom do banky. Bis, bankaja, banka, bankaja. A smerom je doru, to je záložka, košujorus. Ofise gidiyoruz. Ofise gidiyoruz. Ofise gidiyoruz. Ideme do úradu. Ofis a datív ofise. Kuşlar güneye gidiyor. Vtáci letia na juh. Güney, güneye. No a doslova je to nie letia, ale idú. Ördekler parka doğru yüzüyor. Kaçitse. Ördekler. Parka. Smerom do parku. Doğru. Yüzüyor. Teraz neviem, či je to je to plávať. Yüzmek je plávať. Takže kačice plávajú smerom do parku. Bankaya gidiyoruz. Ideme do banky. Banka, banka, ja. Kediler bahçemize geliyor. Mačky. Kediler. Bahçemize geliyor. Mačky idú, alebo presnejšie povedané prichádzajú, pretože tu máme gelior, do našej záhrady. Bahče je záhrada, bahče mis naša záhrada, bahče mize, datív do našej záhrady. Parka ge. Prídi do parku. Park, parka. Z domu bežíme až do záhrady. Bahče, bahče je. Spojila si hláska je. Hayvanat bahçesine gidiyoruz. To už bolo. Ideme do zoo. Zopakujem, prečo je tu spojila si hláska n a nie j, ako to býva v datíve po samohláske, pretože si je prihlasňovacia koncovka v tretej osobe. Takže ideme.
Do zoo. Doğuya gidiyorum. İdem na východ. Doğu je východ. Doğuya je jednak spojovacia hláska aj na koncovka. Tým sa to liší od smeru na juh, pretože juh sa povie Guinea. Takže tam je koncovka iba to E. Tu je koncovkou aj J, aj A. Takže idem. Dúfam, že som to povedal správne predtým, správnu osobu. Koncovka je takže idem. Na východ. Idem do baru. Barbara. A idem Gidiorum. Bara Gidiorum. Kráčame smerom do úradu. Dáme do úradu najskôr office, office. Smerom je doru. Office doru. A kráčame, kráčať je Irimek, takže Iriorus. Izmek je plávať. Iriorus. Office doru Iriorus. Aj tam ty kráčaš, alebo vy kráčate. Takže máme zlú koncovku. Dáme, že ty kráčaš Iriorsum. Office doru Iriorsum. Super, perfekt.